Namiesto dnes bežného vnímania hudby ako čohosi, čo obvykle znie len z pozadia, sa mnohí intenzívne započúvali do zvukov viacerých hudobných nástrojov. Svetoví muzikanti vyjadrili svoje príbehy a inšpirácie na festivale Allegretto. Formát podujatia vďaka jedinečnej dramaturgii a kvalitne obsadenému pódiu nemá obdobu nielen na Slovensku, ale ani v Európe. Festival bol nabitý najvýraznejšími talentami v oblasti klasického interpretačného umenia vo veku do 35 rokov. V Žilinskom dome umenia Fatra predstavilo svoje umenie 14 interpretov z 11 krajín. Sa mi to veľmi páčilo a dúfam, že na budúci rok bude prinajmenšom taký, ako bol tento rok. Vynikajúce, ako ja som veľmi prekvapený, veľmi som sa tešil na tento koncert, ja som si myslel, že bude kvalitný a je naozaj veľmi kvalitný. Výkony, ktoré tam podáva orchester, dirigent, solisti sú úplne skvelé, takže ja som mám obrovský zažitok dnes. Chodíme každý rok, vždy si jeden deň nájdeme a vždy sme spokojní, úžasné niečo. Sme radi, že môžeme vidieť aj takých zahraničných virtuózov, by som povedala, alebo umelcov a ráta sa nám to, že to môžeme v Žiline tu mať. Všetko dali same 20. storočie, mohli dať niečo aj také ľúbivejšie, toto je také dosť náročné. Ale páčilo sa mi všetko. Trošku bola tá prvá skladba taká hlučná na moje uši. Som radšej za takú klasiku. Tí, čo to organizovali, mohli dať tam aspoň jeden z tých koncertov takých klasických Mozarta alebo Beethovena. My sme tu v Žiline viac na to zvyknutí. Súčasťou festivalu bola aj cena hudobnej kritiky. Tu na základe výkonov súťažiacich udelila medzinárodná porota zostavená z muzikológov a hudobných kritikov. Cenu získal bulharský dirigent Jordan Kamdžalov a mali by sme ho vidieť účinkovať aj na ďalšom ročníku festivalu. Ruský huslista Andrej Baranov sa stal držiteľom ceny Pražskej jary. Český baritonista Filip Banžak obdržal cenu žilinského publika. Ocenenia si odniesli aj poľský organista a francúzsky violončelista. Štvrtý ročník festivalu sa organizoval s podporou Ministerstva kultúry v partnerstve so štátnym komorným orchestrom Žilina a mestom Žilina.